Čaute ľudia, som to videa z Minecraftu. Survival, asi bude 2 videa, 3, neviem, asi 3. Tak som si zapal bonusovú čestku. Ideme si asi dneska, neviem čo, tak ideme si drevo. Takto, budeme a teraz budeme natáčať 10 minút, 9, neviem, asi 9. Lebo mám len this fraps, si neviem natáčať. Neviem, ako to spustiť. Si dám nastaviť zvuk a tak. A možno si ho ešte moc kamaráta. Tak si ho dáme aspoň. Tak, neviem. Neviem koľko nám vyjde. Takto, dobro. Takto. V popisku bude aj Instagram. Tak. Prosím vás lajky, ale budem dielať nejaké, kde nie som toto, ako kde nebudem hovoriť. To bude možno niekde na parkouru alebo tak nejak. Tak 45 si dáme, som 45. Je si takto, tak skoro taký. A by som zabil túto, tak by sme dali jednu. Takto. Tak. Jakby. No. Tak. Ja si pôjdem. Takto. No, tak. No neviem, či nájdeme aj posiel. Asi ne. Na jeden diel by som chcel robiť, jak si spravíme nejaký dom menší, potom kúpanie a tak. Vezmeme si takto, takto, vezmeme si takto, tak, aby to troška vypadalo. Tak. No. Se nám to vyšlo. Kúp, to bolo 20, no. 20. To nám nevidia asi. Akorát tak. S týmto tak. No. Ups. Dám takto. Tak. Tak. No. Koľko to je asi do vrchu? Neviem. Asi tých 20. Tak. No, tak. No. Robíme to. Tak. Takto. Tak. Tak. Dáme si jablko. Robíme si ten crafting. Tak. Dobre. Si robíme také doly. Myslím povedala, že sa zabudol tak nejak nazvať. No. Tak. Tak. Stojíme tak. Naladíme steky. Tak. Tak. Takto. Tak. Urobím takto. Tak. Dobre. Ideme takto. Urobíme si aspoň takú. Jak nám vyjde krompať. Dobre. Prepáčte, že neboli videá. Ja to z Happy Wheels, to som chcel len jedno video. Tak.
to. Majster, to je najlepšia vec v Minecrafte, to nebudem rád. Tak. Neviem, či si vyťažíme až tak. Asi ne. To by blbé. Takto. Ešte hodíme. Asi by som dal tak. No, ok. Tak. Dobro. Tak. Ešte 12 dobre. No, ešte 23 kameňa, aby sme, no, to už máme dosť minút, sme natáčali. Iba 5, tak blbé. Aspoň 9, ešte dáme 3 minúty asi. O 9:40 minút, to asi stopnem. Nie, že stopnem, ale ukončím. Minút. Tak. Ups, tak nevytočila v prvom pač to nevadí. Tak to skúsim. Niekto ešte videl. 29 a 29. Som nevedel. Asi urobíme. Robím. Takto. Robím. Ups, tak. Dobro. Máme v stredku. Tak. To. Tak. Dobre. Máme to. Dobre. Dobre. Urobíme si ešte aj takto, 59, tak 3. Už ešte takto. Tak. Nemáme nejakú. Tak. Dobre. Tak, ono, som si to uradil. Som sa tým. Ono. No, asi budeme na chvíľku končiť a za chvíľku. No, tak asi bude. Robíme si ešte 5. Tak, ideme hore. Tak. Stavku. Dobre, asi dám nám toto. Tak. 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 To. Kráza. Tak. Tak. Skoro šťastný nakoniec. Tak. Dobre. Stavujeme. Toto a ukončíme. Dobre. Tak. Takto. Tak. Tak. Takto. Tak, to je všetko. Ideme hore. Meníme toto. Meníme sa toto. Tak. Dobre, tak. Čaute.